Bol raz jeden človek, čo rozprávky zbieral. Všetky, ktoré našiel, pekne poutieral a prepísal krasopisne do knižky. Bol to veľký darček všetkým maličkým. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Jedna bude o princeznej, čo sa hrá na malú myš, a v bundičke si vo šedej hľadá rozprávkovú skrýš. Inú pre vás dlhej chvíle utká zlatá priatka, keď budete dávať pozor, nájdete v nej škriatka. Tretia vraví o priateľstve, ktoré neporazí nik, jedným dychom vám ju povie náš mechúrik Košťúrik. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Bol raz jeden človek, čo rozprávky zbieral. Všetky, ktoré našiel, pekne poutieral a prepísal krasopisne do knižky. Uhádli ste, milé deti, bol to Pavol Dobšinský. Moje srdce túžbou horí, nech sa našej láske darí. Už ju vidím pri oltári a už vidím, jak sa tvári. Čári mári, lári fári, čári mári, lári fári. Myslím na ňu dňom i nocou, na jej moštek s bradavicou, na jej oči, na škuľavé jemné vlásky popolavé. Chcete vedieť, kto to spieva? Starý Striguoň je až po svoje striguoňské uši zamilovaný do jednej ježibaby. Zahorel k nej nekonečnou láskou a rozhodol sa, že si ju vezme za ženu. Teraz sa pripravuje na svadbu. Už druhý deň upratuje svoju chatrč. Chystá tam izbičku pre svoju ženičku. Čári mári, lári fári, čári mári, lári fári. Už sa v kotli voda varí, netopiere, žaby, hady. Dá vás všetkých do parády. Hokus pokus, bim bam bum, chcem mať krásne čistý dom. A veď jedna, nech vás tu viac nevidím. Moja drahá ježibabka si potrpí na poriadok. Žiadne prašivé myši, rapavé žaby a štrbavé hady tu nestrpí.
prinesie si svoje, čistokrvné. Práčte sami z domu, už vás nepotrebujem. Čo mi to tu visí nad kozubom? Zalepené pavučinami. Nafúknutý mechúr. Ani ty sa tu nebudeš len tak presúšať. Pôjdeš pekne krásne na hnojisko. Tak, a môžem chystať svadobnú hostinu. Opatrne, ja som, prosím, krehká bytosť. Raz, dva, môžem prasknúť. Čo som komu urobil, že musím toto znášať? Tak dobre mi bolo nad kozubom. V teple som si hovel a nemal som žiadne starosti. A teraz tu, na kope, no ja... Musím do neba civieť a vystavovať sa všakovakému nebezpečenstvu. Nože, vetrík, povej, nech ma z tejto smradľavej hromady i nám zaveje. A tu sa začína naša rozprávka o Mechúrikovi Koščúrikovi a jeho zvieracích kamarátoch. Chcete vedieť, kam ho vietor zaveje? Tak len pozorne počúvajte. Mechúri, košúrik, sirota, sirota. Neužil dobrého života, že sa mu hodilo všakovák. Vybral sa do sveta vandrovať. Vybral sa do sveta vandrovať. Vánok ma unáša lúkami, lúkami. Polia ma hladili steblami. Vznesiem sa do výšav ako vták. Tíško si cupitám po strechách. Tíško si cupitám po strechách. Nad oblak vyletel mechúrik, mechúrik. Tam, kde už nepočuť žiaden krík. Pán Boh si tam spieva pesničky o tom, aký je svet maličký. O tom, aký je svet maličký. Pokoj som nenašiel ani tam, ani tam. Hoci som zaletel ku hviezdám, spustím sa teda zas tam dolu. Len nech sa priblížim k domovu. Len nech sa priblížim k domovu. Čože to tam v tráve na rieka? Malá myška? Myška? Haló? Čože sa ti stalo? Ach, balónik, keby si ty vedel.
Ja nie som balónik, ale mechúrik. Volám sa Mechúrik Koščúrik. Dobrý deň, Mechúrik Koščúrik. Ja sa volám Miška Chocholúška. Strigôň ma z mojej myšacej diery vyhnal. A teraz nemám kde hlavku zložiť. Preto tak plačem a nariekam. Ale vedi, ja ťa predsa poznám. Tiež som býval u Strigôňa. Naozaj? A dobre si pamätám, ako si mu potajomky chodila do komory slaninu kradnúť. Ty si ma videl. Každú noc. S podobnými hostinami je už teraz koniec. Ja mám rovnaké trápenie. Skončil som na hnoji. Našťastie ma Vánok až sem zavial. Poviem ti, nechať sa po cestách, necestách unášať, to nie je nič pre mňa. Počuj, daj sa so mnou do partie a spoločne skúsime hľadať nový príbytok. Nedbám. Vo dvojici sa ľahšie starostiami prehryziem. Občas sa ti do viet zamotá, prázdne a sivé slovo samota. A s pocitom Dona Kichota do života vkrátne sa ti clivota. Tak natiahni dlane, aspoň si to prianie urobiť raz, čo si veľmi bláznivé. Tak otvor sa svetu a zvolaj tú vetu: haló, tu som a som stále naživé. Pridá sa jeden a potom možno iný. Dvom je stále lepšie, než byť sám jediný. Kamarád ťa má rád, len tak bez príčiny. Zvládne s tebou všetky malé, veľké činy. Tak natiahni dlane, aspoň si to prianie urobiť raz, čo si veľmi bláznivé. Tak otvor sa svetu a zvolaj tú vetu: haló, tu som a som stále naživé. Na zdravie. Žabka, čože tu horou blúdiš? Veď ty by si mala sedieť niekde pri rybníku. Tak, čo nemáte oči? Prečo, milá žabka? Čo nevidíte, že ja nie som žaba? Na zdravie. Nie si žaba? Ale veď vyzeráš úplne ako ropucha. No dovol. Aká ropucha? Ja som Rosnička. Volajte ma žabička Rosnička. No, dobre teda. Ako chceš. A vy ste čo zač? Na zdravie. Dobre. Nepreháňajte to s tou zdvorilosťou. Ja som Mechúrik Koščúrik a toto... Miška Chocholúška. Teší ma. A prečo tak veľmi kýchaš, Rosnička? Pretože som prechladla. Hľadám si nejaký domov. Viete, bývala som u Strigôňa v studni pod kameňom obrasteným machom, ale ten zloduch ma vyhnal. A teraz sa schovávam po horských potokoch, lenže v nich je úplne ľadová voda. Už mám nohy studené ako žaba. Kvak. Aj ty si bývala u Strigôňa. Hej. Aj my. A teraz si spolu hľadáme nové bývanie. Ozaj? Nechceš sa pridať k nám? Dobre, ak vám nebude vadiť moja nádcha. Kdeže? Mať dvoch kamarátov je vždy lepšie ako jedného. Pridá sa jeden a potom zase iný. Trom je stále lepšie, než by sám jediný.
ti držia spolu, len tam bez príčiny. Zvládnu s tebou všetky malé, veľké činy. Tak natiahni dláne, aspoň si to prianie, urobiť raz, čo si veľmi bláznivé. Tak otvor sa svetu a zvolaj tú vetu. Haló, tu som a som stále naživé. Počujete to? Niečo tu sičí? O, nie. Čo sa deje, mechúrik? Prepáčte, asi mi uniká vzduch. Čože? Ty vyfučíš? Bolo mi cťou vás poznať, kamarátky moje. Počkať. To sičanie nevychádza z teba, ale z tamtoho papradia. To som si vydýchol. Chodte sa tam pozrieť, kvák. My? Ale veď ty si z nás najväčšia. Ja? Ja som len úbohá rosnička. Dobre, idem ja. Ale opatrne, mechúrik. Môže tam byť niečo ostré. Už je po nás, kvák! Smiešná skupina. Stopujem vás už hodný čas. Šaňo? Šaňo! Mechúrik, košťúrik. Nebojte sa, veď to je len Šaňo. Šaňo? Šaňo? Áno, štrbavý štrkáč Šaňo. Starý strigôň ho choval vo fľaši od uhoriek pre hadí jed. A keď zostarol a jedovaté zuby mu vypadali, vyhodil ho. No toto, kvák. Ach, priatelia, ja som úplne stratený. Roky som mu dobre slúžil a nakoniec ma na staré kolená vyšmaril na smetisko. To je neuveriteľné. Kvák. Čomu sa tak čuduješ, rosnička? Videla si už niekedy hada s kolenami? Ale to sa len tak hovorí. Bez zubov už neulovím ani slimáka. Tak už nesmúť. Aj nás starý strigôň vyhnal. Sme na tom všetci rovnako, kvák. Veru tak. Počujte. Tak si svoj domov vezmi nespäť. Ako to myslíš? Musíme sa vrátiť, lebo ja v tej divočine s týmto chrupom proste neprežijem. A ako to chceš urobiť? Musíme o svoj domov bojovať. To je pravda. Toho starého strigoňa jednoducho vyženieme a basta. Vyženieme? Akože ja, Miška. Ropucha. Rosnička. Dobre, rosnička a bezzubý had? To myslíš vážne? No tak aspoň sa o to pokúsme, no. Pohľadajme niekoho mocnejšieho, ako sme my. Čo myslíte? To nie je taký hlúpy nápad. Pravda je. Kvák. A ja by som sa radšej hompáľal doma nad Kozubom ako na nejakej suchej halúzi. Ja viem, kde býva Liška. Možno by nám... Ona vedela pomôcť. Dobre teda. Poďme hľadať pomoc. A tak sa mechúrik košťúrik, myška chocholúška, žabička rosnička a štrbavý štrkáč Šaňo vybrali požiadať Líšku o pomoc. Práve v tejto chvíli, práve dnes, letí lesom správa SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes. Práve v tejto chvíli, práve dnes, letí lesom správa SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes. Padla nás depresia a jej verný priateľ stres. Práve v tejto chvíli, práve dnes,
letí lesom správa SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes. Hľadáme pomoc, značka nezištnú, narýchlo brigádičku proti zlu. Vráťte nám, prosím, naše domovy, spaste naše duše, práve vy, práve vy, práve vy. Práve v tejto chvíli, práve dnes, letí lesom správa SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes, SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes, letí lesom správa SOS. Práve v tejto chvíli, práve dnes, SOS. Prepadla nás depresia a jej verný priateľ stres. Líštička Kmotrička bývala v útulnej nore pri starej borovici. Keď kamaráti zaklopali na jej dvere, práve si česala svoj krásny, dlhý, ryšavý líščí chvost. Kto je? My. Kto? My. Priatelia. Momentík. Dobrý deň, pani Líška. Dobrý. Vy ste nejaká potulná komediánska skupina? Nie. Ja som Mechúrik Koščúrik. Miška Chocholuška. Žabička Rosnička. Naozaj? Knák. Madam, ja som Alexander. Štrkáč Alexander. Ale priatelia ma volajú Šaňu. Teší ma. Ja som Líštička Kmotrička. No a čo si želáte? Pomôžte nám. Stali sa z nás bezdomovci. Aha. No tak poďte dnu, chúdence moje. Mechúrik, Koščúrik s priateľmi prijali pozvanie a pri šálke čaju Líške vyrozprávali všetko od začiatku. Líštička ich pozorne počúvala a napokon riekla. Joj, to ma veľmi mrzí, ale ja naozaj neviem, ako by som vám mohla pomôcť. Ja predsa nie som žiadna dravá šelma. Dnes ráno som si dokonca skrátila aj pazúriky. No, možno keby som mala besnotu, tak by sa ma ten starý gaň azda zľakol, ale no takto... Sme celkom zúfali. Určite zahynieme. Oh, no, tak počkajte. Možno by nám vedel pomôcť môj veľmi dobrý priateľ. Kto? Sused vlk. Je to celkom statný jedinec. Skvelé! Presne takého súrne potrebujeme. Áno, vlk to je obávaný predátor. Mimochodom, ten čaj je výborný. Kvák. Celkom ma vyliečil. Kvák. A myslíte, že by nám ten vlk chcel pomôcť? No za opýtanie nič nedáme. Poďte, zavediem vás k nemu. Chceš vedieť, prečo mám také veľké zuby, dievčatko? Preto, aby som ťa mohol ľahšie zjesť. To dám ešte raz silne, takto. Preto, aby som ťa mohol ľahšie zjesť. To je ono. Susedvok. Prosím? Dobrý deň. Á, Líštička Kmotrička. Trochu som skúšal. Dostal som ponuku účinkovať v jednej rozprávke, viete. Je to v podstate hlavná úloha. Oh, no tak to gratulujem. Vždy som vám vravela, že ste talent. Ó, ďakujem, ste milá. No, mohla by som vás niečím otravovať? Isté, vy kedykoľvek. Priviedla som aj zo pár priateľov.
Tak, tak. Dobrý deň. Ja som Mechúrik Košťúrik. Chocholuška? Rosnička. Naozaj? Naozaj, Klak. Šaňo, Štrkáč. Vlk. Nič viac? Nie, proste vlk. Vlk obyčajný, umeleckým menom Canis lupus. Viete, drahý sused, tieto milé stvorenia majú veľké trápenie a potrebovali by vašu pomoc. Nehovorte. Potrebujeme niekoho odvážneho. Niekoho veľkého. Niekoho silného, Klák. Proste, alfa samca, ako ste vy, prosím pekne. No tak, ak si myslíte, že som ten pravý, rád vám pomôžem. Ďakujeme. O čo ide? Všetci, ako sme tu, sme bývali u Strigôňa. Ten sa nedávno zamiloval do Ježibaby a chystá svadbu. V záchvate upratovania nás všetkých z domu vyhnal a vyhodil. Lenže my nemáme kam ísť a v lese neprežijeme. Skrátka, my nie sme na život v divočine vybavení. Ale absolútne nie. To máte pravdu. Chceme sa vrátiť domov, Klak. A vyhnať toho zloducha preč. Sami to nezvládneme, ale s vašimi česákmi by sme mu mohli nahnať strach. Počkať, počkať. Vravíte, že starý Strigôň? Áno. Ten, čo býva v tej chatrči hlboko v lese? Ten? Tak to nepôjde. Prečo? Hádam sa, ale nebojte, sused. To nie, ale... to nie je len tak. Strigôň nie je obyčajný smrteľník. Pozná všakovaké kúzla a čary. Na toho moje zuby stačiť nebudú. Na to treba moment prekvapenia a hrubú silu. To by chcelo minimálne medveďa. Skvelý nápad! Čo? To, s tým medveďom. Medveď dá Strigôňovi takú príručku, že na to nikdy nezabudne! Ale... Jasné, zavolajme medveďa. A vy sa s ním poznáte? Poznám. A viete, kde býva? Viem. No tak ich k nemu zaveďte, milý sused. Tak dobre, ale robím to len kvôli vám, líštička. Ďakujem. Ste môj hrdina. Poďte za mnou. Kamaráti, už sme skoro tam. No, musím sa vydýchať. Počkajte, nebláznete. Odpadnem. To je moja posledná hodina. Nevládzem. To bol skok, čo? Šlapla som si na jazyk. Pozor na konáre. Už sme skoro tam. A sme tu. Strašne som sa spotila. Stojte. Vidíte ten dub? Dub? Kvák. To nie je jedla? Vedľa. Myslíte... Ten košatý? Nie, ten druhý. Ten malý? Nie, ten veľký, dutý dub oproti. Jaj, ten oproti. Tak ten nevidím vôbec. Tam chodíva medveď na lesný med. A práve teraz sa tam krmí. Vidíte? Teraz si strčil plný plást medu do papule. Ten je ale obrovský. Ten plást? Nie, ten medveď. Počkajte tu. Prehovorím s ním najprv sám. Pri krmení býva nervózny. Dobre. To je ale riadný maco. Ozruta. Ozajstné, Monštrum. Nebojte sa. Počula som, že má malé zvieratká rád. Vážne? No. Co? Určite vám pomôže. Brum. Kto to chce dať príručku starému Strigôňovi? Ja!
Volám sa Mechúri Koščúrik a toto sú moji priatelia. Máme veľké trápenie. Viem. Tuto vlk mi všetko porozpráva. Ja som medveď Mrmláč. Odkedy ten starý Striguň premenil môjho bratranca na človeka. No to je svet. Brum. Mám ho riadne v zuboch. Presne. A ja! Ten pravý sa ho zval, Kvák. Nebojte sa, ja sa s ním raz, dva porátam. Ak mi túto sused vlk pomôže, ručím vám za to, že dnes už budete nocovať v chalupe, Brum. Ďakujeme vám, medveď Mrmláč. Z celej duše vám ďakujeme. Poďme teda k jeho chatrči. Už je to tu, už sa to blíži. V lese páchne pomsty vône, my ideme na Striguňa. Aj. Už je to tu, už sa to blíži. Krákajú už všetky vrany, Striguň sa nám neubráni. Už je to tu, už sa to blíži. Žaby, hady, ba aj myši vrátia sa do svojich skríši. Už je to tu, už sa to blíži. Blížime sa k jeho chyži, na čele s veľkým medveďom. Zatočíme s každým. Pardon. Nech sa vám páči, drahí moji hostia. Jedzte a pite, čo vám hrdlo ráči a oslavujte našu lásku. Túto svadobnú hostinu som pripravoval celkom sám. Na počesť mojej nastávajúcej. Počujte, ale v tej chatrči je nejako rušno, Brum. Striguň sa žení. Je tam svadba. Ale to mi nikto nepovedal, Brum. No, zabudol som. Nepokladal som to za dôležité. Aspoň môžeš dať príručku všetkým naraz. Jeden Striguň je jeden Striguň, ale plný dom čarodejníckej čvargy, tak to už aj na mňa tu hamedovina, Brum. Takže už si zmekol, Kvák. Gumený medvedík. Neprovokuj, Ropucha, lebo ťa roztrhnem ako... Kvák! Len pokoj, priatelia. Pokoj. Ale v lese už silnejšie zviera ako medveď nežije. Čo budeme teraz robiť? Už je s nami koniec. A čo keby sme spojili svoje sily? Ha? Keď sa do toho pustíme spoločne, bol by v tom čert, aby sme ich takto uprostred noci poriadne nevyplašili. Výborne, výborne, Mechúrik. Ako sa hovorí, v jednote je sila. Čo chceš teda robiť? Musíme si rozdeliť úlohy. A tak Mechúrik, Koščúrik, ako ozajstný kapitán, určil každému, čo má robiť. Rozhodli sa, že sa bahnom, papradím a listami zamaskujú za strašidlá. A budú robiť taký hluk, že svadobní hostia zdúbkajú od strachu. Drahý, čo je to tam vonku za zvuk? Že by ďalší svadobní hostia vyzerajú ako čerti. Ale do pekla sme pozvánky neposielali, či? To sú nejaké príšerné, divé zvery. Rúčia sa priamo na nás. Mátoj, príšery! Zachránte sa! Pomoc! Zachránte sa! Ráta! Tí sa teda pakovali, keď videli medveďa revať na celú horu.
Vlk do toho zavíjal ako nočný prízrak. Líška štekala ani besná. Had trieskal chvostom do starého vedra pri studni. Vraťte sa! Nehlásu viac, ty vidí! Žaba splna hrdla kvákala. Tak, tak, myslíte! Myš pišťala ako píšťala. No veď počkajte, my vám ukážeme. A mechúrik si udieral po nafúknutom pruchu ako na bubon. Verte sa preč! Ježibaba aj Striguoň rýchlo naskočili na metlu a už ich nebolo. Ostatní povyskakovali oknami, dverami a jeden ježibábel vyletel aj hore komínom. Bola to poriadna kuca, paca a trma, vrma. Pozri, chocholuška. Čo sa stalo? Úbohý mechúrik. Koščúrik. Tak silno búchal, až praskol. Brum. Bolo mi cťou, kamaráti. Som na vás hrdý, že ste dokázali vybojovať náš domov. Vyfúkol. Ó, Božiatko. Obetoval sa. Ozajstný hrdina. Čest jeho pamiatke. Kvák. A nemôžeme ho znova nafúkať? Však praskol. To by sa musel stať zázrak. Brum. Počkajte. Počkaj. Tamto leží Striguňová čarodejná kniha. Možno je v nej nejaké nafukovacie zaklínadlo. Poďme sa pozrieť, Brum. Ste zvedaví, či tam také zaklínadlo bolo? Bolo. A keď ho zvieratká vyriekli, mechúrik sa znova nadýchol, nafúkol a... Kde som to? Hurá! Nech žije mechúrik a koščúrik! Ďakujem vám všetkým. Ste ozajstní kamaráti. Prepáčte, priatelia. Nerád ruším túto veselú chvíľu, ale keďže je tu všetko pripravené na svadbu, malo by sa to využiť. A preto mi dovolte, milovaná líštička, aby som vás požiadal o labku. Vezmete si ma. No, to toľké prekvapenie, ale áno. Ňufáčik. Sláva! Sláva novom manželom! Nežijú! Ja zvoní, láska kvitne, pred ňou nikto neunikne, tá vždy príde na pomoc. Má čarovnú veľkú moc. Zvonia zvony rozprávkové, žijeme spolu v jednom dome, pekne svorne pokope. Žijeme v jednej chalupe. Zvládnu každú tragédiu, láska, neha a súcit. Porazia tých bez srdcích. Tá
Tak, takto šťastne sa skončila rozprávka o Mechúrikovi, Koščúrikovi a zvieratkách. Svadba vlka a líšky trvala dlho, predlho. V chalupe v hlbokom lese sa ešte dlho spievalo, tancovalo a radovalo. A možno sa tam zvieratká radujú až dodnes. Zvonia zvony rozprávkové, žijeme spolu v jednom dome, pekne svorne pokope. Žijeme v jednej chalupe. Láska moja hrdzavá, budem ťa na labách nosiť do konca života. Zvonia zvony, láska kvitne, pred ňou nikto neunikne, každý príde na pomoc. Má čarovnú veľkú moc. Ty, počuj, Šaňo, a nenájde sa v tej knihe nejaké zaklínadlo, ktoré by ma premenilo na krásnu princeznu, Kvák? Určite našlo, ale na čo sa pýtam? Veď ty si taká roztomilá rosnička. Da-da-di-da-ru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 -da-di-da-